Čaute, čaute, je krásny slnečný deň a my sme v Prahe, kde sme prišli otestovať novú KTM-ku, ktorou je nový Duke 125. Na začiatku som premýšľal, či motorka bude dostatočne silná na takéto triky a môj agresívny štýl, ale potom, po jednom týždni tréningu, na nej bolo úplne jasné, že áno. Mal som z nej dobrý pocit a je dobrá pre zdokonalenie môjho voľného a zároveň agresívneho jazdenia. Pre touto KTM-kou som 4 roky jazdil na skútroch, ale už som nemohol napredovať na motorke, ktorá má variátor. Zmenili sme len prevodový pomer. Vzadu je motokrosová rozeta s 52 zubami a vpredu je 13-zubové vývodové koliesko. Zmenili sme taktiež brzdy tým, že pribudol druhý brzdový strmeň na zadnom kotúči. To preto, aby som mohol brzdiť zadné koleso aj rukou, ak oboma nohami stojím na motorke. Všetko ostatné je originál. Motor je úplne bez ozmien, iba brzdy a obe reťazové kolieska boli to, čo sme zmenili. Plus sme nainštalovali padáky. Pruženie je taktiež originál od White Power. Suspension is original from VW. Chceli ste pre svoju Rattles kúpiť osminku, až do tejto chvíle ste od KTM-ky museli voliť Rizzo offroadové mašiny. Od tejto chvíle je tu nový Duke 125, čo je čisto onroadová mašina a je veľmi dobrou voľbou pre začínajúceho motorkára. Táto kačona, nie tá na vode, ale táto naša oranžová, mi čím ďalej tým viac robí radosť. Opäť sme sa posunuli na ceste do cieľa. Skutočne neviem, čo vytknúť tejto motorke. Podvozok je úplne famózny. Na malých nerovnostiach vám neodrazí ladviny, ale ani raz sa nám nepodarilo dostať. Ani mne, ani môjmu kolegovi Majovi na doraz. Veľmi dobrá ovládateľnosť. Motor spolupracuje. Treba ho však držať ako každú osminku pri vyšších otáčkach. Veľmi kladne hodnotím multifunkčný displej. Začiatočník na ňom nájde všetko, čo potrebuje. Je na ňom ukazovateľ zaradenej rýchlosti, čitateľný otáčkomer, palivomer, teplota motora, palubný počítač, ktorý vám dokonca ukazuje aktuálnu spotrebu a priemernú spotrebu, dojazd. Čo viac dodať? Na prednom kolese sa nachádza jeden kotúč, ktorý je brzdený radiálne umiestneným štvorpestíkom značky Biber, čo je indická dcéra Brembo a táto skratka znamená By Brembo. Zadné koleso je brzdené jednopiestíkom, takisto značky Biber. Zadná brzda je veľmi dobre dávkovateľná a ovládateľná. I can't live, I can't breathe unless you do.
Prvé dojmy z jazdy na malom osmikovom Dukeovi sú vyslovene pozitívne. Táto motorka ma v dobrom prekvapila, hádam všetkým. Od multifunkčného displeja, na ktorom jeho názročný užívateľ uvidí, hádam všetko, od teploty vody, cez aktuálnu spotrebu, cez zaradený rýchlostný stupeň, cez prúženie, ktoré je od firmy White Power. Motor, je to úplne nový motor vyvinutý v KTM špeciálne pre tento model. Je to vodou chladený 124,7 cm kubický štvortaktný štvorventil. Ergonómia vynikajúca, napriek tomu, že meriam 195 cm, tak taký dlhaň ako ja sa na takúto dospelú motorku pre mladých motorkárov vôjde. No dobre, tam som to trošku...